Analýzy X. Nezávislý hlas bez okov. Je dobré voliť podľa predvolebných prieskumov? Bojíte sa prepadnutia vášho hlasu pri pohľade na predvolebné prieskumy? Je dobré tieto informácie zohľadňovať pred tým, ako sa rozhodnete, koho budete voliť? Dajú sa predvolebné prieskumy považovať za relevantný zdroj informácií, ktorý má nejakú hodnotu? Alebo tu nebodaj ide o snahu zmanipulovať voličov pred voľbami? Na tieto neľahké otázky sa pokúsime spoločne nájsť odpoveď. Keď sa zameriame na prieskumy verejnej mienky vo všeobecnosti a nie len na tie, ktoré sa týkajú preferencií politických strán a obľúbenosti politikov, tak musíme objektívne povedať, že majú určite svoju výpovednú hodnotu. Môžu pomôcť spoločnostiam pochopiť verejnú mienku a na základe týchto informácií robiť informované rozhodnutia. Meranie spokojnosti zákazníkov, testovanie nových produktov alebo služieb, meranie účinnosti marketingových kampaní, meranie spokojnosti zamestnancov a tak ďalej. V politickom boji to však tak rúžovo nevidím. Predvolebné prieskumy sú založené na vzorke voličov, ktorá nemusí byť reprezentatívna pre celú populáciu, aj keď by to tak aspoň pri profesionálnych agentúrach malo byť. Prieskumy na Slovensku sú zväčša robené na vzorke okolo 1500 respondentov a často je to ešte menej. Keď zohľadníme, že náš volebný systém je založený na jednom volebnom obvode, tak je to žalostne málo. 1500 respondentov skrátka neobsiahne rozmanitosť celého Slovenska. V každom kraji, ak nie v každom okrese, bude mať každá jedna veková skupina iné nálady a to ešte musíme zohľadňovať sociálne vrstvy, národnostné menšiny a tak ďalej. To znamená, že výsledky prieskumov sú nepresné, o čom nás neraz história presvedčila. Poďme si uviesť pár príkladov z nedávnej histórie. V roku 2016 posledný prieskum agentúry Focus nameral strane Sieť 14%, zatiaľ čo realita bola taká, že Prochádzková strana sa ledva dostala do parlamentu s výsledkom 5,6%. V tom istom prieskume namerali strane SAS 5,5%, zatiaľ čo ich výsledok bol 12,1%. Za zmienku stojí aj 25% výsledok Igora Matoviča vo voľbách 2020, ktorému však vo svojich prieskumoch zhodne agentúra AKO aj Focus predpovedali okolo 17%. Manipulujú teda prieskumy verejnú mienku? Dúfam, že toto nie je cieľ predvolebných prieskumov, ale ku vedľajšiemu efektu ovplyvňovania voliča to samozrejme dochádza. Už len fakt, že niektoré médiá dávajú šancu prejaviť sa v televízii len takým stranám, ktoré dosiahnu v určitom prieskume nejaké percento, je veľmi nespravodlivé a priamo to zasahuje do slobody súťaže vo voľbách. Obzvlášť, keď zohľadníme, ako často a veľmi sa prieskumy mýlili a boli odtrhnuté od reality. V niektorých prípadoch sa dokonca rozdiel medzi posledným zverejnením prieskumom a realitou blížil ku dvojcifernému číslu. Považujem za smiešne a extrémne manipulatívne rozhodovať sa na základe takýchto čísel o tom, kto dostane mediálny priestor. Každá politická strana, prípadne prezidentský kandidát, má dostať pred voľbami rovnaký čas a priestor. Ďalším faktorom je strach voliča, že jeho hlas prepadne. Preto často voliči volia pri urnách stranu, ktorá by bez prieskumov bola až ich druhou, prípadne treťou voľbou. A tu je pre politickú stranu extrémne dôležitý každý jeden hlas, aby prekročila pomyselnú 5%, prípadne 3% hranicu. Nemôžem nikomu dávať návod na to, podľa čoho sa má rozhodovať vo voľbách. Keby ste sa ma však opýtali, či je vhodné riadiť sa predvolebným prieskumom, odpoviem vám takto. Radšej dám svoj hlas strane, ktorá dosahuje slabé výsledky v prieskumoch, no stotožňujem sa s jej programom. Ako voliť menšie zlo, len aby môj hlas v úvodzovkách neprepadol. Pri voľbách
Máme jedinú šancu niečo zmeniť demokratickou cestou. Máme tu môcť rozhodovať sa slobodne, informovane a zodpovedne. Neodovzdávajme túto moc do rúk agentúram na predvolebné prieskumy. Aký je váš názor na túto tému? Budem rád, keď sa vám podelíte v komentároch. Nezabudnite lajkovať a odoberať môj kanál, aby vám už neuniklo nič zo slovenskej politiky. Prajem pekný deň a do skorého počutia.